Na úrade vlády sa objavil, chápete, nečakaný problém. Milan, my máme vo vláde homosexuála. Nemôžeme nikoho obviniť bez toho, aby sme mu niečo dokázali. Jakže ne? Na ministra čaká... A kto je tá blondská? To je naša najlepšia špionka. Tvrdý test. Ste krém de la krém našich delikventiek. Počkaj, vy ma tu chcete nechať? Bože si to, babi ste topka, tak sa snažte. Monika! Ministri v sobotu o 20:05 na Pluske.